Dobrý večer, vítam vás na prezentácii o západnej Afrike, o krajinách ako je Guinea, Mali, Burkina Faso, Benin, Togo a Nigeria. Prosím vás, môžete nám zhasnúť, aby sme videli na obraz. Ďakujem. Vítam mojich rodičov, ktorí prišli a ktorí konečne si prišli pozrieť túto cestu, ktorú som prešiel v novembri a v decembri minulého roku, a vítam veľa známych, ktorých som tu práve teraz stretol. Chcel som aj vysekať nejaké fotografie, ale je mi to naozaj ťažké a bojím sa, že to bude priveľmi dlhé, no pokúsim sa ísť rýchlejšie a voviesť vás vlastne do tajov a do farebnosti západnej Afriky. Keď sme prileteli, tak nám dali hneď vypísať formulár, lebo vraj nevedeli písať, a vyšiel som von, bola tu masa ľudí a mal ma čakať môj šofér. No ale šofér ma samozrejme nečakal a to ja som teda čakal, že ma nebude čakať. Doletel som do Gvinei, nie je to tá portugalská Gvinea Bissau ani ekvatoriálna Gvinea, ktorá patrila Španielsku, ani Papuálna Gvinea. Je to táto 240 000 kilometrov veľká krajina, ktorej sa, aby ste ju teraz poznali, sa hovorí aj Gvinea Conakry, alebo ide o francúzsku Gvineu. Gvinea je krajina, kam sa bežne nechodí a naozaj sme boli aj jedinými turistami, ktorí sme z toho lietadla vystúpili. Toto je pohľad z nášho hotela. Podobne ako celá Afrika, aj tento hotel patril Číňanom. Nachádzame sa na poloostrove a čím idete vlastne na ten cíp poloostrova, tak tým sa dostávate do luxusnejšej štvrti. Toto je výhľad teraz zo strechy hotela a toto je tá najluxusnejšia štvrť s výhľadom na prístav. Hneď 200 metrov vedľa býva prezident a 230 metrov vedľa je náš hotel, ktorý je najlepším hotelom celej krajiny. V tom prístave to vyzeralo značne exoticky, niektoré tie ryby som aj nepoznal, moji sprievodcovia ich poznali, hovorili aj, že toto je nejaký druh žraloka. Tie socialistické paneláky vám pripomínajú nejaké doby zašle, áno, aj toto bola socialistická krajina. Bola to prvá krajina, ktorá sa odtrhla od francúzskej nadvlády už v roku 1958 a povedala de Gaulleovi adie. De Gaulle si nevedel pomôcť a tak uvrhol na tú krajinu embargo, na čo sa oni zasmiali a Sovietský zväz po nich hrabol a stala sa z toho socialistická africká krajina. Doteraz sa vlastne z toho nevymanili. Toto je majiteľ baru Obama so svojou priateľkou, ktorý hovorí, že sa živí hlavne nie tým barom, ale tým predajom zlata, lebo Guinea je známa, že má najlepšie zlatovraj na svete. Toto bol náš hotel plný palím a vidíte tú hustú vegetáciu a my sme sa tu dávali ako tak dokopy. Keď sme išli z toho baru Obama, ktorý bol tohto hotela asi 250 metrov pešo, tak nám zrazu som počul cvakanie z púšte a zo strany som prehodil chalanom, že počúvajte, keď začne strieľať, láhneme si k zemi. Nebola to už úplne také prehnané, lebo pred rokom tu spáchali na terajšieho prezidenta Alpha Condé atentát a naozaj bolo zakázané vychádzať po polnoci a my sme tam išli a bola práve minúta po polnoci. V tomto najlepšom hoteli dokonca mali karty na izbu, že ste nemali kľúč, ale mali ste kartičku. To bolo síce fajn, ale tá kartička nefungovala, takže čakal som naozaj pol dňa, kým sa dostal do izby. Toto celý vlastne tento manažment mi otváral. A toto je prezident, práve prvý demokraticky zvolený prezident Alpha Condé. Jeho predchodcu postrelili, aj keď prežil, a na tohto prezidenta bol taktiež, ako som vám spomínal, spáchaný atentát. Už opäť nie je populárny, neviem čo, je to podobne ako u nás, politici sú populárni len veľmi krátku dobu. Guinea je vojenská krajina a vlastne nikdy neviete, čo sa stane. Aj vlastne, ak sme odišli my z Guinei, tak práve v meste Kankan, o ktorom vám za chvíľu poviem,
tak bol ďalší atentát a 3 ľudia zomreli. Je to taká krajina, kde vlastne neviete ešte, čo sa bude diať. Krajina, ktorá ešte na ceste k demokracii musí veľa toho prejsť. No ale prečo sme si vybrali takúto trasu? Vybrali sme si ju preto, lebo sme chceli prejsť od pramenia rieky Niger až po jej deltu. Rieka Niger je jednou z najkrajších riek Afriky. Po Níle a Kongu je to 3. najdlhšia rieka Afriky, ktorá je dlhá 4187 km. Viete, koľko má Dunaj? 2800 je niečo. Čiže Niger je 4200 km, je naozaj oveľa dlhší ako Dunaj a dlho si všetci ľudia mysleli, že sú 2 rieky, že jedna tečie na sever a končí v Sahare a druhá zo Sahary tečie dole do delty. Až potom zistili, že tá rieka, ktorá pramení v Guinejských vrchoch Futa Djallon, sa niekde pri Timbuktu stáča a ide na juh a v Nigérii sa v obrovskej delte vlieva späť do Guinejského zálivu. A toto je Futa Djallon, zaujímavé vrchy, ktoré obýva kmeň Fulani. Mne sa ten kmeň Fulani páči, aj som napísal o ňom článok. Jedna časť toho kmeňa Fulani sa volá Bororo a majú naozaj, je to zaujímavé tradície. Takto to vyzerá na ceste, to je taký pozitívny obraz, lebo nevidíte tie diery. V skutočnosti nikto, keď bývate v meste Kankan, ktoré je najväčším vnútrozemským mestom Guinei, hneď po Conakry, nikto nechodí, neodlieta z Kankanu, preto lebo tá cesta trvá 18 až 20 hodín kvôli strašným dieram a výmolom. Guinečania boli veselým národom a milovali Obamu. Ten bar sa volal Obama, slnečníky je napísané Obama, aj keď vieme, že on pôvodne pochádza z Kene, ale celá Afrika vlastne miluje Obamu a ja často, keď sa spýtam na malé dieťa, jak sa volá, tak sa volá Obama. To je taký veľmi pekný záber na taxikára. Nikto nemá na to, aby si zaplatil auto, takže taxíky sú v celej Afrike vlastne takéto. No a toto je náš hotel, tiež najluxusnejší v celom meste Kankan. To Kankan znie veľmi frivolne, ale je to extrémne moslimské mesto, kde keď sme si vypýtali pivo, tak nám majiteľ hotela povedal, že pivo si neželá. Keď som povedal, že hore mi ide sprcha, tak povedal, že sa máš sprchovať dole, ale zapol tam niečo, aby išla voda alebo elektrina a to celú noc strašne húčalo. Keď som sa sťažoval, že na izbe máme jeden utierak a nie 2, tak povedal, že dojdu. A keď som druhýkrát prišiel, že kedy, tak povedal, že o rok. Ale bol veľmi hrdý na ten svoj hotel. A takto vyzerá to mesto Kankan, ktoré je spomenané už v 15. storočí ako také centrum islamského sveta a jedno nádherné mesto. Je neuveriteľné, ako dokážu Afričania zdevastovať svoje staré mesta, ale stále vyzerá Kankan lepšie ako Conakry. To je tá stará mešita, kde Musa z Kankan, odkiaľ vyrazil smerom do Meky a Mediny. A keď sa so svojím zlatom, že 600 tiav nieslo, bol naložených plných zlata, keď prichádzal krížom cez Egypt, tak vtedy klesla egyptská mena. Toľko zlata mal. V tomto meste zo pár mesiacov pobýval aj tento človek. Je to Európán, konkrétne Francúz, ktorý sa narodil koncom 18. storočia a v roku 1828 ako prvý človek prišiel do Timbuktu a aj odišiel živý. Narodil sa pekárovi, ktorý však tesne pred jeho narodením ho za to, že niečo malé ukradol, zavreli do basy a tam aj zomrel a ostal teda iba so svojou mamou, ktorá tiež zomrela, keď bol v mladom veku. René Sely bol fanatik, ktorý sa naučil arabsky, ktorého snom bolo cestovať a tu v prezlečení vlastne čaká na to, kým mu Musa povolí odísť do Timbuktu. Musa mu to zakázal a tak do Timbuktu utiekol. A my ideme tiež vlastne po stopách rieky Niger a po stopách René Kali. Kedysi tu bolo koloniálne stredisko, vidíte, nádherné kino, pozostalo to po Francúzoch, alebo nádhernú kolónnu poštu, ktorú sa snažia zreštaurovať. Tie kachličky a tak, no najhoršie zreštaurované, kedy viete predstaviť, ale majú pohľadnice 4, nie 4 druhy, ale 4 kusy. Tak to hneď vychytali dvaja chalani a aj keď normálne posielate mail, tak z Guinei každý chce poslať pohľadnicu, známky mali, ale pohľadnice nie.
Gvinea je však o ľuďoch, 85% populácie sú moslimi, nejakých 7% kresťania, zvyšok sú animisti, väčšinou je to kmeň Mandinge, Fulani som spomínal, Susu sú kmeň na juhu a vždy keď idete po ulici, tak proste len zájdete do nejakého dvora a vždy je tam niečo zaujímavé. Počuli sme spevy a videli sme, že tancujú dokola a to bolo práve toto. Bol taký amplionček, mala tá jedna pani a tá pani v modrom držala malé dieťa. Áno, jednalo sa o krst. Krstia, keď má dieťa nejakých 8 dní, to už je väčšia istota, že prežije a toto bola hrdá babička, ktorá krstila vnúka. Ženy sú krásne, aj keď sú staré, aj keď sú mladé. A my teda prechádzame krížom cez Kankán a hľadáme, vlastne v knižke o tom nič nenájdete a hľadáme, čo by sme tu teda ešte mohli zažiť. No a teraz spomenul som si na toho musu z Kankánu, ktorý odtiaľto vyvážal 600 tiel plných zlata a vidím tu aj takéto nejaké ministerstvo baníctva, geológie a pýtam sa, kde sú tie bane. No a naozaj nás odkazujú, že máme ísť niekde na sever, 30 km a potom odbočiť doprava. No tak ideme, doženeme ako chlapíka, nasadneme, naložíme ho do nášho autobusu a ten ide s nami, odbočím asi 45 minút, ideme krížom, nikam. Už si myslím, že si vymýšľa, keď zrazu stretneme takéhoto sympatiáka a vieme, že sme dobre. Vchádzame do nejakého Klondajku, dnešného Klondajku v Gvineji. Toto mesto, ktoré vzniklo úplne z ničoho, má 3000 obyvateľov. Väčšina obyvateľov podľa mňa sa neživí tým, že niečo nájde, ale tým, že niečo predáva. Tí, čo niečo nájdu, tak tých je naozaj veľmi málo. Je to absolútny chaos, výpek, červená hlina a autička, ktoré sú naplnené touto červenou hlinou a práve na tomto mieste, kde sa teraz nachádzame, je voda. A oni tu na tomto mieste ten piesok, alebo jak to nazva, tú hlinu prepierajú a snažia sa z toho vydolovať aspoň zopár nuget zlata. Je to tvrdá robota, naozaj veľmi, veľmi tvrdo títo ľudia pracujú. Potom neskôr sa dozvedáme, aká je to nebezpečná práca a práve týždeň pred nami tam zahynulo nejakých 7 mladých baníkov. Stretávam misionára, ktorý hovorí, že je to vlastne každotýždenná prax, veľmi nebezpečná prax. Keď baník prežije, dostane sa sem vyššie, už potom prepiera tento piesok a tento expert už musí byť taký, že z neho vie vyťažiť a nájsť tam tie drobné nugetky. Neviem, či vidíte tam naľavo, to sú také naozaj drobnúčké nugety. Tu ich aj predával, ale keď sme sa pýtali, koľko stojí unca, tak stála 240 tisíc gvinejských frankov, čo bola cena rovnocenná s našou. Senta sa stane, že niekto po ceste niečo kúpi, napríklad Maťo Hlobeň, môj kamarát v Stredoafrickej republike, kúpil diamanty, ale v Jaipure tiež malé diamanty a tým si zaplatil celú cestu, ale toto nebol ten prípad. Presúvame sa z tej dedinky vlastne do oblasti, kde sú tie štvoľne. Čiže takto to vyzerá. Asi 10-12 metrov hlboká štvoľňa, tí ostatní chalani úplne zničení, už je obed, oddychujú, ale takže vidno, aké by boli odpadnutí, proste úplne hotoví. No a tú hlinu naberajú na tej štvoľni, vyberajú hore, naložia na tie motorky, čo ste videli a vezujú do tej oblasti, kde ich prepierajú. Je to nebezpečná krajina a niektorí, keď výjdu von z tejto jamy, tak láhnú, alebo ak neležia ešte, tak sa pohybujú ako mátohy, ako napríklad tento chlapec. Celý odblatá od nôh až po tvár. Dlho naša radosť netrvá, niekomu napadne, že my im chceme zobrať tieto bane, že sme belosi, ktorí prišli opäť kolonizovať Gvineu a nastane veľká hádka. Treba si uvedomiť, že tí ľudia v tých ťažkých podmienkach sú často na drogách a není umenie nájsť zlato, ale udržať si ho. Čiže veľká mafia a drogová mafia tu veľmi funguje a my teda veľmi v rýchlosti opúšťame tieto bane a smerujeme smer na colnicu. No a toto vidíte, toto pekné miesto je colnica medzi Gvineou a Mali. Jeden colník tu spraví veľký výstup pred nás a jak ja čakám v autobuse,
takom našom autobusiku, tak vidím, že tam v tých dverách tie oči a ruky, to je väznica. No a aj nás tam sa tvária, že si nás tam chcú nechať chvíľu, ale to len kvôli tomu, že chcú úplatok samozrejme. No ale tomuto chlapíkovi vedľa, teda to stráži policajt, ale sa mi podarilo mu hodiť aspoň jeden banán. V Afrike, keď vás zaverú do takejto väznice, tak proste máte smolu, nedostanete ani piť, ani jesť. Musí vám to doniesť rodina. A keď rodina o vás nevie, tak máte smolu. No a vstúpame smerom na sever a prichádzame do hlavného mesta ďalšieho štátu, do Mali. Mali je obrovská krajina, ktorá má 1,2 milióna km štvorcových, prakticky absolútna rovina, ktorá žije fotbalom, ako vidíte, a je to cítiť energiou. Bamako, to je najvyššia budova Bamaka s Národnou bankou Bamaka, kde práve na tomto mieste sa určuje cena západoafrického sefa. To je stredoafrický frank, ktorý platíte to istou menom vo viacerých krajinách. Potom máte ďalší stredoafrický frank, ktorý funguje v Kamerune, Stredoafrickej republike, Kongu, Brazzaville, ale tu sa platí iným frankom a práve v tejto najvyššej budove Bamaka sa cena tohto franku určuje. Sme hneď oproti Nílu a Nigeru a vlastne dole, čo vidíte, sa nám začne črtať konečne veľký Niger a pod nami Bamako a tie vysoké budovy, to bola tá Národná banka. No a tu je most Martírov a rieka Niger v tej plnej šírke a plnej sile, lebo za chvíľu, keď sa rieka Niger presunie do Segu, ktoré je asi 230 km severne, tak sa rozdelí na vnútrozemskú deltu a tu stráca 2/3 svojej sily, sa vyparuje. S fotografiami to na začiatku nevyzerá rúžovo, máme zakázané fotiť. Dobre, nikto nechce, aby sme nič odfotili, no ale postupne sa v Mali zabehávame a snažíme sa nájsť paradoxy. Viete, čo je toto? Je to orech kola. Keď povedzme idete v Papúnovej Gvineji za kmeňovým náčelníkom, musíte mu doniesť cigarety. Väčšinou sú to rôzne vanilkové cigarety alebo také cigarety, ktoré hnusne voňajú. No a tu, keď idete za náčelníkom, tak mu nenosíte peniaze, ale nesete mu tento orech kola. Je to taká ľahká droga, ako povedzme betelový orech a je to špecialita západnej Afriky. Čiže nabalili sme sa orechmi kola, prešli sme sa po prvom fetišistickom kruhu a vyrazili sme. Dovolte mi, aby som vám predstavil našu partiu. Toto je Moze, alebo Mojžiš, ktorý je Dogon a je to typický predstaviteľ vlastne takého nigerokonžského pôvodu. Veľmi vtipný človek, naozaj plný srandy, ja som ho nevidel spať, absolútne plný energie, ale obrovský popletá. Mal som s ním párkrát veľké problémy. Toto je Mulaj, Songhai, nilosárskeho pôvodu. Songhai napríklad, my poznáme Ibrahima Maigu z Mali, toto je tiež Songhajec, kedy si to bola veľká ríša Songhai, ktorá presunula hlavné mesto z Gao do Timbuktu a veľmi inteligentný chlapík, naozaj veľmi fajn a vlastne on má za úlohu dopraviť nás do Timbuktu. Spolu prekonávame rôzne prekážky, ktorých v Afrike je vždy veľa. A dostávame sa do Segu, ktoré Francúzi chceli mať ako svoje hlavné mesto. Kedysi to bolo centrum veľkej ríše, rozpráva sa tu bambara, no a Segu je známe tým, že tu rastú tzv. Mydlový strom, ktorý milujú aj kravy a z ktorého sa vyrábajú také gule, tieto tu ich vidíte a to je mydlo. 90% z toho sa exportuje do Francúzska, kde to využívajú na kozmetiku. Segu je známe aj svojimi výrobkami a takou kultivovanosťou obyvateľov. Pekné sú aj tie staré koloniálne budovy a toto je náš hotel, kde už 20 rokov ho prevádzkuje jeden Nemec. Jeho deti už nevedia nemecky, ale lepšie rozprávajú bambara a toho sa pýtam, že čo hovorí o Timbuktu a on mi hovorí, ľubuj, aby som tam nešiel. Pred hotelom krásny Niger, lebo práve za Segu smerom na Mopti a Dženesa
Niger rozvetuje do tej vnútrozemskej delty, ale tu je to ešte nádhera a my sa snažíme byť na tých najlepších miestach práve vždy na východ a západ slnka. Tie cesty, ktoré takto chodím, nie sú bežné predajné cesty a robia sa vlastne, dá sa povedať, raz za život a není to sranda. Ani by som neodporúčal som mnou výjsť, vždy vstávame o 4 ráno a chodíme spať o 3 ráno. Dobre, skoro vôbec nespávame, len frčíme, postupne vynechávame raňajky, dokonca aj obed, aj večer. Proste snažíme sa vidieť, čo sa len dá. Dávno sú už palmy za nami a dostávame sa do oblasti Sahelu, do toho úzkeho cípu, ktorý začína niekde v Senegale a prechádza krížom, to je ako pás medzi Saharou a sudánskymi planinami až krížom niekde do Eritreji, a ktorý mám strašne rád, tento Sahel, známy baobabmi, a tým, že vždy koncom novembra, niekedy pomedzi novembra a decembra, tu je žatva sorgumu. Je to taká plodina, taká obilovina, ktorá je špecifická pre Sahel, od ktorej Sahel absolútne závisí. Toto sú sípky a takto vyzerá nasekaný sorghum na voze. Ten sorghum musia zobrať z toho vozu a keď sa zbiera, tak tie zrnká často pomelú, vždy to tak robia a vždy je veľký festival piva. To pivo je ako burčiak náš, rovnakej farby, ale oveľa hnusnejší. Je to jemnejší, ale oni toho vypijú dvakrát toľko, pijú to 80-ročné babičky, ale dávajú to piť aj dojčencom, malým deťom, tancujú dokola, proste keď začne brnčať o 2 ráno, tak mu dajú trošku srknúť tohoto piva a je kľud. Čiže všetci sú ožratí a zároveň je to také naše akoby vinobranie a ukladajú tento sorghum vlastne do týchto sípok, aby ho mali na celý ďalší rok. Problém Sahelu je to, že pri globálnom oteplovaní sa na severe otepluje rýchlejšie a nomádi musia zo Sahary rýchlejšie zísť do údolia. Niekedy prídu svojim dobytkom do nížiny skôr, ako oni stihnú ten sorghum zožať. Dobre, a tie kravy zjedia im potom tú úrodu a v Afrike to nefunguje tak, že máte úrodu na rok, 2, 3 dopredu. To máte akurát na rok, keď je dobrá úroda, tak akurát vám to vidie presne na ten jeden rok. Že bitka o vodu je značná. Niger znamená život a tento obrázok, keď bol čierno-biely, tak si poviete, že ho nafotil Zigmunda Hanzelka, ale nie je to z decembra tohoto roku. Všetko to vyzerá ako si staršie, tie trajekty sú veľmi romantické a my, keď sa chceme presunúť do mestečka Džene, tak nás dáme na takýto trajekt a ideme krížom cez jednu vetvu rieky Niger. Niger je život a aj v každej bačorine sa snažia chytať ryby, ja neviem, jak to môžu niečo chytiť, ale predstierajú, že chytajú. Tak možno len sa snažili odísť od svojej ženy, aby mali kľud, ale pozovali nám a v tejto kalnej vode sa tvárili, že ryby naozaj sú. Okolo tej rieky je absolútny život, ľudia dokonca nosia drevo z tej pevniny na ostrovy, predávajú sa tu látky, proste je tu čulý ruch, všetko okolo tej vody. Vy nikdy neviete presne, kde je tá zastávka, lebo ten trajekt každý deň mení trasu podľa výšky vody. Takže aj váš šofér sa musí vyznať, a vy keby ste mali vlastné auto a chceli by ste nájsť miesto tohoto trajektu, tak ho nenájdete. Známe látky a kmeň bozo, ktorého ženy sú známe tým, že majú tetované pery. No a tu už vchádzame do Džene, do mestečka, ktoré sa nachádza na ostrove a tým pádom sa nemôže rozrastať. Mestečko, ktoré je od roku 1988 pod patronátom UNESCO obkolesené vodou. Stredoveké mestečko pre mňa bolo top takýmto mestečkom doteraz, bol doteraz Hadramaut v Jemene. To sú tie hlinené mrakodrapy, ktoré sa nachádzajú v púšti, ten Manhattan v púšti. Sú to 700 rokov staré mrakodrapy hlinené a je to úžasný pohľad, bol som nadšený. Ale keď som sa prechádzal cez to hlinené mesto, tak tam ten život nebol. Džene ma uchvátilo viac, nevedel som, že je to taká úžasná vec. Toto je známa mešita v Džene, ktorú René Kali popísal ako malú mešitu plnú potkanov, švábov a smradu.
Evidentne ju vystavali na novo, je to najväčšia hlinená stavba na svete a tie drevá, čo trčia, slúžia na to, že každý rok po tých drevách sa musí množstvo ľudí vyšplhať a oplácať túto mešitu opäť novým blatom. Je piatok, to je svätý deň pre moslimov a tak sa všetci vyfešákujú do toho najkrajšieho, čo si viete predstaviť a smerujú na hlavnú mešitu pri západe, na hlavnú modlitbu pri západe slnka. Tie uličky sú plné ľudí, ako som hovoril, a naozaj ja som bol ešte doslova prekvapený. Žije sa vonku na ulici, ale opäť dvere sú otvorené, či vy môžete výjsť, takto sa požiadate chlapca, či môžete výjsť donútra a vám povie áno, poď sa pozrieť, no toto je vo vnútri, v dvore, kde žijú spolu celé rodiny od najstarších cez vlastne tých synov až po vnúkov, všetci spolu. Toto je centrum pred piatočnou mešitou a vyobliekaní moslimi. Vždy som myslel, že ma šľahnú do palicu, veľa z nich má palicu, ale boli takí milí, že ma nešľahli. Vstup pre nemoslimov je zakázaný, áno, tu je to aj napísané, no ale tak to neplatí, v Afrike neplatí nič takéto a tak sme sa dostali samozrejme do vnútra mešity, ktorá vyzerá takto. Tiež je to mešita, takúto som ešte nevidel a toto je strecha tej mešity, veľmi, veľmi zaujímavá. Všetci tu samozrejme vyznávajú islám, píšu arabsky, ale aj tak sa mi nezdá, že by to boli nejakí zabijáci, nejakí killer boys. Ruku na srdce, tí chlapci vyzerajú veľmi, veľmi milo a nechce sa mi veriť tie zvesti, ktoré všade z každej strany dostávam o tom, že do Timbuktu sa nedá dojsť, že cesta do Timbuktu je cestou istej smrti a vlastne každého, koho sa pýtam, neodporúča tam vyraziť. Timbuktu je jedno z najmagickejších miest vôbec a je to niečo ako vidieť Taj Mahal, kde som okrem iného bol teda tento štvrtok. No, ale to Timbuktu mám v hlave už dlho. To je moja dcéra na Sahare minulý rok v auguste a vtedy, keď sme vyšli, toto je môj syn na Sahare, sme si mali snowboard, sme snowboardovali tak ako už posledných 22 rokov. To robí Bubo teda. No a ja som pozeral hore na Dunie a vedel som, že odtiaľto je cedula, kde sa píše Timbuktu 52 dní. Maročania dobili Timbuktu, bola to vždy tá klasická trasa niekde z Marrakešu do bájneho Timbuktu a ja toto mesto mám v hlave už dlho a prejsť Mali a nebyť Timbuktu je veľký problém. No všade vlastne nachádzame takéto správy, toto bolo z toho konca novembra roku 2013, neviem, či to tam vidíte, vy čo máte lepšie oči, ja už vás nevidím, ale píše sa, že do celkovej do Mali neodporúčajú ísť preto, lebo hrozia teroristické útoky a proste tá oblasť je extrémne nebezpečná. Keď vám ukážem mapu z dnešného dňa, som ho stiahol, to si môžete nájsť, takýto travel advice, tak tá žltá časť, kde sa nachádza Bamako, je napísané, že tam môžete ísť len v nevyhnutných prípadoch. To je povedzme, že keď vaša dcera tam maturuje, alebo sa váš kamarát žení, tak OK, tak vtedy sa chápe, že ide do Bamaka. No ale tá červená oblasť, to je vlastne celá zvyšná oblasť Mali, kde sa nachádza aj Džené, aj Timbuktu, tak je tam napísané v žiadnom prípade necestovať. Takéto informácie máme a každé ministerstvo zahraničných vecí vám podá vlastne túto istú správu. Toto máme, Nemec v hoteli v Segumi hovorí, ja by som tam nešiel, všetci mi hovoria, aby som tam nešiel. Ale my sa musíme teda rozhodnúť, či áno, či nie. Není to ľahké rozhodnutie, lebo predsa len mám na starosti ľudí a nemôžem si dovoliť spraviť nejaký problém. Na tieto cesty si ľudí vyberám, ale čo sa nám stalo ešte to, že práve v tento deň sú voľby v Mali. Čiže to ešte vždy pritvrdzuje situáciu. Mulaj za mňou prišiel a hovorí, vieš o tom, že teraz pred 4 dňami popravili 2 novinárov v Kidale? Vieš o tom, že v Kidale, ktorý je kúsok od Timbuktu, znova začala vojna medzi Tuaregami a malickou armádou? Viem. Napriek tomu
cez všetky informácie, ktoré poznám a tie skúsenosti, ktoré za posledné roky z Afriky mám, sa rozhodujeme práve tu v Džene, si večer sadneme a rozhodneme sa, že do toho ideme, že si prenajmeme GP, po prípade zaplatíme armádu ako ochránku a vyskúšame to. Maťo Navrátil sa koncom minulého roku, teda 2012, to bol v decembri, dostal len po Mopti, ďalej sa nedostal. V januári roku 2013 doletelo do Mali komandu francúzskej armády, preto lebo predtým v apríli založili práve v Timbuktu islamisti Slobodnú republiku Azawad, ktorá je na časti Líbie, časti Mauretánie a časti Nigeru a veľkej časti Mali a je to vlastne Slobodná republika Tuaregov. No a francúzska armáda to oslobodila teda v januári 2013, ale vyzeralo to chvíľu OK, ale situácia sa práve v oktobri, novembri až do tejto doby zhoršila. Slnko zapadá, ale my sme sa rozhodli, že ideme a toto sme o nejakej 3. hodine ráno, kedy balíme svoje veci, aby sa pohol autobus, musíme odrezať pol stromu, lebo sme nevedeli prejsť. Dohovoriť si kompu, ktorá nám musela čakať, že poďme ideme cez kompu a potom vyrážame hore smerom Mopti. Kým iní ešte spia, tak my už sme dávno hore a máme za sebou pár 100 kilometrov. Zastavili sme sa u toho potulného kmeňa Fulani, ktorý som hovoril, ktorí sú nomádi a ktorých ja pozorujem od Kamerunu cez Čad, Sudán až sem do Mali a ktorí sú pastieri a veľmi romantickí pastieri. Toto je známe, tie klobúky, ktoré nosia a ktoré majú ochladzovať ich hlavy v tom hroznej horúčave Sahelu. Krásne fotografie, ktoré urobíte len pre východe slnka. No a putujeme ďalej na sever, meníme teda ten autobusík pri Mopti za naše 4 jeepy alebo 5 jeepov, chceme vždy viac aut, keby sa nejaké pokazilo, aby sme vedeli presunúť do druhých. V tých autách ideme po troch, normálne sa chodí po 5, my tam ideme radšej po troch, radšej zaplatíme viac jeepov, ale keď sa niečo pokazí, čo sa vždy pokazí, tak máme šancu preskočiť do druhých a neostať vyseť niekde na pol ceste. Nakupujeme posledné potraviny na domácom trhu a vyrážame na sever. Stretávame sa hneď s prvými znakmi armády. Sú to bojové autá, ktoré idú smerom z Kidalu, kde je teraz vojna. No a týchto sa pýtam, čo hovoríte, dá sa ísť do Timbuktu? A oni hovoria, že jasné, že úplne v pohode. Ja hovorím, áno, v pohode. A čo poviete? Môžem zastať, neprepadávajú tam? On sa zamyslím, tak zastať nemôžeš. Takže môžete si dať aj jedlo, to čo tam grillujú na tom rošte, tak to je také typické jedlo, že majú len nejaký plech, na to hodia nejaké mäso a tepelné ho upravia a potom máte takú reštauráciu, kde si môžete dať. Ešte sme na začiatku cesty, nie sme až tak hladní, takže uprednostňujeme tekutú potravu, ktorá otvára takto zubami. Je to známe pivo Castel, ktoré napríklad žiak môjho otca to robí v Douale v Kamerune, produkuje. No a z hlavnej cesty z tej asfaltovej odbočame doľava a toto každý, kto ste boli v Timbuktu, poznáte. Do Timbuktu sa kedysi, dobre, pred 3 rokmi dalo dostať na lodi, dalo sa sem doletieť, no teraz bohužiaľ jediná cesta je po zemi, kde nič nechodí, len si musíte prenajať vlastné jeepy. No a tak vyrážame a ja sa pozerám, či napríklad tento chlapec netelefonuje nejakým svojim islamistickým kamarátom, ktoré nás majú čakať, vykopať jamu, aby nás zastavili a potom sa snažili za nás získať výkupné. Prčíme ako sa dá a snažím sa dobehnúť trajekt, ktorý posledný trajekt je pri západe slnka. Slnko vidím, že rýchlo zapadá, my každú chvíľu zapadáme tiež. Zapadneme, vytlačíme, ideme ďalej, proste to je africká vec. Nie každý však tak skúsený a niektoré autá zapadnú a čakajú, že šofér to sám vytlačí, čo nevytlačí a preto my prídeme na čas na trajekt, ale 2 autá meškajú. Neviem, čo mám robiť, lebo tá situácia je zlá, musíme prejsť trajektom, krížom cez Niger a potom 17 km sa dostať za múry mesta Timbuktu. Keď sa nedostaneme, neviem, čo s nami bude. Je tu strašne veľa komárov pri Nigeri,
Tá zima zo Sahary je neuveriteľná. Doteraz bolo vždy aj v noci 30 stupňov, ale teraz je to okolo asi 7 stupňov, podľa mňa bolo strašná zima. Našťastie oheň bol, takže som bol schúlený pri ohni celú noc. A nakoniec teda prejdeme trajektom a túto pri ohníku trávime tú noc. Naozaj som sa bál, že práve tu nás môžu 17 km od Timbuktu vyzdvihnúť tí únoscovia, keď sa to dozvedia, ale našťastie sa nikto nič nedozvedel. Ráno čakáme na armádu, aby nás armáda, dáme si silný beduínsky čaj, to je silnejšie ako naša káva, a vchádzame smerom do Timbuktu. Sme dosť ďaleko teda od brehu, aby ste videli, aby sa tam krokodíli nedostali. Krokodíl nepôjde 50 metrov po vás ani v noci, dobre, on tak vyjde 5-10 metrov, otočí sa. Čiže musíte vedieť, kde môžete zastanovať, čo môžete spraviť, aby nedošlo k nejakému prúseru. Ráno neuveriteľne hladko prechádzame, toto je vchod vlastne tej brány do Timbuktu, kde na jednej strane boli tie barikády, na druhej strane množstvo krásne namalovaných vozov Spojených národov a vojdeme vlastne do tohto presláveného mesta, ktoré založila pani Buktu. Timbuktu je pod patronátom UNESCO a v 15. storočí, keď Portugalci začali obchodovať so západnou Afrikou, tak tá najdrahšia vec, keď sa k ním dostala, tak sa vždy pýtali, prečo je to tak drahé. A tí ľudia im povedali, viete čo, lebo je to z Timbuktu. A nikto sa tam nedostal, len o Timbuktu sa začali šíriť reči o tom, že je to najkrajšie mesto na svete, jedno úžasné mesto s veľkou nejakou pyramídou a začali ho takto malovať, takto si ho predstavovať. Takže tá veľká pyramída, ktorú vidíte na obrázkoch v skutočnosti, vyzerá takto, není až tak veľká, ale toto je najznámejšia mešita v celom Timbuktu, sú 3. A toto je Jindarabej mešita, ktorú vlastne založil ten Musa z Kankánu. Došiel do Meky a bol tak nadšený z tej Meky, čo zažil, že keď sa vrátil naspäť, tak dal 100 000 dukátov najlepšiemu architektovi tej doby. Bol to architekt z mesta Granada, kde vtedy stával najkrajšie islamské pamiatky, lebo vieme, že Alhambra je absolútny výkvet arabskej architektúry. Teraz je to samozrejme na kresťanskom území, ale Al-Andalus patril 800 rokov moslimov, tam sme boli tiež v lete minulého roku. No a toto je tá najstaršia mešita, ktorú postavil známy architekt. A toto je miesto, tá studňa, je to vlastne studňa pani Buktu. Pani Buktu, nie Bukta, ale Buktu, ale pani Buktu bola Bukta, tak som chcel povedať. Došla z Maroka, bola svetlá a už toto vždy priťahovalo beduínov a bola to taká výhovorka, že idú, tým znamená studňa. Tak hovorili, že idú do Timbuktu, idú k studni pani Buktu, bola taká výhovorka, skôr išli za ňou. A okolo tejto studne, tejto oázy, čo pani Buktu založila, vzniklo postupne mesto. Prvý človek, ktorý do Timbuktu dorazil, o ktorom vieme, bol to v roku 1826, tento major Alexander Gordon Lake. Bol to človek, ktorý vyrazil z Maroka, vtedy bola Británia veľmi bohatou krajinou a bola to veľká kráľovská africká society, ktorá vlastne toto podporovala, ale Gordon Lake prišiel, ale neodišiel z tohto mesta. Bol popravený, keď chcel odísť, tak ho podrezali ako kozu. Druhým človekom, komu sa to podarilo a býva v tomto dome, bol práve René Caillet a ten prišiel 2 roky neskôr, v roku 1826. Vyrazil z Gvineji, tam odkiaľ sme vyrazili my, dostal sa do Timbuktu, prežil tu, dokonca robil muezína, zobral si dcéru tuareckého náčelníka za ženu a podarilo sa mu odísť a dostať sa do marockého Fezu. Tie cesty krížom cez Saharu ma vždy fascinovali. Teraz máme v katalógu jednu cestu, ktorá sa volá Transsaharská magistrála. Je to extrémne nebezpečná cesta, nebezpečnejšia cesta než
toto, čo sme išli, ďaleko nebezpečnejšie, lebo túto cestu som považoval za normálnu, považujem za úplne jednoduchú, nebyť tej zlej situácii, ktorá v Mali vlastne za posledné 3 roky postihla. Tie saharské cesty, ja som niečo prešiel, tamto Kanem Bornu som prešiel, to bola ríša, ktorá sa nachádza okolo Čadského jazera a my sme prešli vlastne krížom cez celý Čad, cez ten sever. Prešli sme krížom cez Sudán. Ešte ma čaká prejsť cez Cinder a Agadez, ale to niekedy inokedy. No a takto cez túto Ghanskú ríšu a ríšu Mali prešiel vlastne aj René Caillé z Timbuktu smerom hore do Fezu. A toto je obrázok z Fezu z minulého roka. No poďte vstúpiť do Timbuktu, ako to teraz vyzerá, toto bájne mesto. Nájdete tu všetko aj z moderného, zo starého mesta, čiže aj nové autá, ale aj staré povozy. Mesto, kde sme neboli sami, tu boli takíto iní pocestní, ale ako cudzinci sme boli absolútne sami. Timbuktu je známe tým, že ľudia sa neradi fotia, hádžu po vás kamene, keď ste sa kedysi fotili. Teraz nás vítajú, hovoria welcome to Timbuktu, ste prví turisti za posledné 3 roky. Nikto tu nebol, ďakujeme, že ste prišli. Toto je mačka, teda zjedená mačka, keď deti sú hladné a vraj to chutia králik, no ale sú také zlaté, že keď vám zjedia mačku, aspoň tú kožu hodia na to telefónne vedenie oproti vášmu domu, aby ste vedeli, že mačku nemáte hľadať. No a toto je teda ďalšia mešita Sankore, ktorá je známa tým, že tu aj bola univerzita. V 15. 16. storočí tu bola svetoznáma univerzita, kde chodili študovať aj kráľovské deti. Celkové tá vzdelanosť Timbuktu bola veľmi veľká a preto sa nemohli predsadiť tí islamisti, ktorí práve sem k mešite Sankore prišli a keď videli človeka fajčiť cigaretu alebo piť pivo, tak mu tú ruku odsekli. To bolo pred rokom toto. Keď videli ženu, ktorá je tehotná a nemala manžela, čo v Afrike je absolútne bežná vec, tak tú ženu zahrabali a ukameňovali ju aj s tým dieťaťom. Keď ste sa prechádzali s nejakou ženou a nebola to vaša manželka alebo vaša sestra, tak tiež obidvoch ukameňovali. Toto sa dialo pred rokom a samozrejme Timbuktu takúto zákony šárie a fanatický islamizmus nechcel si zobrať za svoje a preto bolo rado, keď v januári 2013 prileteli Francúzi a Timbuktu oslobodili a naozaj často všade po celom Mali som videl vliať francúzske vlajky a ľudia boli radi, že Francúzi im prišli na pomoc. Toto je veľmi pekná fotografia, by ste vedeli, je to naozaj nádhera. Je to predstavený poslednej mešity, ktorá sa nachádza v Timbuktu. Ďalej nám tího ľudia ukázali, čo tí islamisti robili. Tie niektoré skriptá, alebo také, čo im nevyhovovali, tie písomnosti, čo im nevyhovovali, tak spálili. To, čo robil Hitler, tak podobné niečo robili aj oni. Správali sa extrémne barbarsky, niečo sa zachovalo, ale veľa starých písomností, ktorými je Timbuktu preslávený, ináč aj Dženné, vymazali. Po uliciach okrem somárikov chodia aj takéto vozy UN. No a ja rozmýšľam, čo tu ešte robiť. Keď sa ma niekto spýta, ako dlho tu ostaneme, hovorím, že tu ostaneme 4 dní. Pritom chceme dnes večer odísť, ale nechcem, aby niekto vedel náš plán, nechcem, aby niekto si nás počkal a viem, že dnes nebudem prijímať pozvanie na žiadny čaj. Mulaj je zhrozený, keď takto chodím sám po týchto miestach a hovorí, že len nepí prosím ťa čaj, lebo ťa otrávia a unesú ťa. Nikdy never žiadnemu Tuaregovi. No, ja s Tuaregami nemám problém. Áno, sú moslimi, v tejto oblasti sú všetci moslimi, ale ja mám s moslimami naozaj dobré skúsenosti. Tuaregovia sú modrí muži púšte, ktorí nechápeme v týchto podmienkach, môžu prežiť. Sú to aristokrati púšte, ktorí vyzerajú inak, majú svetlejšiu pokožku, to ukazuje, že nefoď. A oblečení sú vždy v modrom, majú vždy nejakú svoju šatku a títo dvaja mladí chalani práve boli dobrovoľníci, ktorí išli bojovať do Kidalu za svoje práva. To tuaregská separácia, to ďalší Tuareg,
za ktorým išiel Božek, ktorý bol so mňou teraz, je to jeden právnik z Prahy a bol už 4-krát. Tuaregovia sa chceli separovať už dávno, ale teraz nastala tá doba. Potom ako západná Európa dobila Líbyu a zabila Kadáfiho, tak v Líbii nastala absolútna anarchia a jednou z tých vecí bolo to, že Tuaregovia zobrali najmodernejšie zbrane z Kadáfiho skladov a vyrazili do Mali. Mali armádu rozprášili ako nič, malijskí vojaci zhadzovali uniformy a utekali. Doteraz máte v Mali veľmi málo policajtov a vojakov, preto lebo utiekli, vtedy sa báli tej armády, lebo nemali výzbroj a teraz sa boja vráti naspäť. No a takto to vyzeralo vlastne v strede Timbuktu, kde vidíte, že títo vojaci nie sú takí vyšňorení vojaci UN, ale naozaj sú to vojaci, ktorí idú z boja. Sú samozrejme zakázané fotografie a toto nespravíte, ak teda veľa necestujete a neviete, ako máte fotiť, lebo za každú fotku vám môže hroziť, že vám zoberú minimálne fotoaparát teda. No a rozmýšľam teda, že čo robiť. Od tohto Tuarega kupujem tieto šperky pre svoju staršiu dceru, je to ebenové drevo a striebro. Kupujem sol, lebo sa hovorí, že sol ide zo severu, zlato ide z juhu a Boh je tu pre všetkých, ale tie najkrajšie rozprávky môžete počuť len tu v Timbuktu. A každý tu kupoval sol sa vymienala za zlato práve v Timbuktu, nakladala sa na lode na rieku Niger a splavovala dole do Bamaka alebo na druhú stranu do Nigérie. Sol je vlastne základný obchodný artikel Sahary. Ďalšia vec, čo chcem zažiť, chcem sa dať ostrihať, ale nie sú holiči, všetci holiči utiekli do Senegalu. Dobre, Timbuktu proste ešte nefunguje, lebo tí Tuaregovia utekali aj do Bamaka, len tam na nich robili pogromy, lebo ľudia v Bamaku si mysleli, že na vine sú oni tomu stavu, čo sa stalo zabíjaniu Malíčanov. Preto radšej utekali do Senegalu. Ale tento hotel je to najluxusnejší hotel v celom Timbuktu. Takto vyzerá ten luxus, aby ste vedeli, že nie sa na čo tešiť. Pýtam sa, či nemajú jednu izbu, len tak zo srandy. Nemajú. Všetko si na celý rok objednalo UN. Všetky izby, celý hotel. Pritom evidentne v hoteli nebýva nikto. Ja si tu musím dať pivo, to je ďalší zážitok, ktorý chcem mať. Keď si nájdete hotel Colombe na BBC, tak pochopíte prečo. Keď prišli islamisti, tak rúcali každú vec, ktorá súvisela s západnou civilizáciou, ale tento hotelier dokázal, že tento hotel má investment z Maroka a to je moslimská krajina a preto ho nechali žiť. Predtým, ako došli islamisti, zakopal všetko pivo do zeme. No a keď odišli, keď ich Francúzi vyhnali, tak to pivo vykopal. Takže to pivo som si musel dať. Musím povedať, že chutilo, ako keď bolo zakopané pol roka v zemi. Horšie pivo som v živote nepil. Ja doteraz nechápem, čo vojska UN robia. Sú tu vlastne nejaké, že modré prilby ich voláme, stále všetko pozorujú. Ja keď som sa niekedy niečo ich spýtal, dobre, nikdy mi nič neporadili, či už som bol v Sudáne, či v Čade, alebo tu. Majú najkrajšie vozidlá, ale vlastne nikdy nemôžu vystreliť. Sú to strašné peniaze, do ktoré dávame. Čiže každému tvrdíme, že tu budeme 4 dní, ale v ten večer nasadáme vlastne na loďku a plavíme sa naspäť. Niekoho to dostalo a pri západe slnka vlastne pokračujeme na juh a mierime už do bezpečnejších oblastí. Podarilo sa nám prejsť Timbuktu a je to veľká vec, ja som si vydýchol, ale 2 dní som nespal. No čaká nás ďalšia náročná cesta, to je do krajiny Dogonov. Krajina Dogonov je to, kam chodí väčšina turistov v Mali a vy keď pôjdete do Mali, určite sa tu zastavte. Nielen preto, že tu chlapci jazdia na kravách okolo veľkých baobabov, ale kvôli tomu, že Dogoni sú jedna úžasná entita, ktorá žije okolo tejto skály. Tá skála je 350 metrov vysoká a 350 km dlhá. Všade rovina a máte jedinú skalu a okolo tej skaly 700 dediniek. My sme z tejto skaly zbehli a prešli sme krížom vlastne popri tejto skale taký jeden nádherný trekking. Spali sme v stanoch, keďže žiadne hotely tu nie sú, no a vychutnávali sme si tieto miesta. Tak ako to Mali je, by som povedal, nezaujímavé rovina, kde nemáte záchytný bod, tak krajina Dogonov vyzerá ako miesto,
ktoré spravil umelec a naplánoval umelec. Každý kameň vyzerá, ako keby ho tam presne doniesli a je to extrémne scenická. Som hovoril, že náš sprievodca Moze je Dogon a rád nám vysvetľuje svoju históriu. Sme na mieste, kde sa robí obriezka. Tá obriezka sa robí nožom zo 16. storočia a tým nožom v deň, je to raz do roka, 7-ročným chlapcom, keď to nesnie 7-ročný, musí prísť ako 14-ročný, ich obrežú. Za ten jeden deň obrežú až 400 chlapcov. Dobre, predkošku, šmik, konec. Zároveň rovnakým nožom obrežú aj dievčatá, preto lebo v Afrike je proste takáto ženská obrezka veľmi bežná. Potom tie predkošky aj klitorisy zakopú a z tých klitorisov potom sa stanú škorpióny a z tých predkožiek sa zdá pavúky. To nám vysvetľuje ako s vážnym hlasom. Ten had, ten oblizuje hlavného hogona, čiže takého náčelníka kmeňa. To je šéf kmeňa, staršina, ktorý žije uzavretý v jednom domci, žije celý nahý a starajú sa od neho pánny danej dediny. Nemôže ísť na pole, lebo keby šlapol na to pole, tak má takú silu, že by ho spálil to pole. Sú to neuveriteľné rozprávky. Hogoni vznikli kedysi z krokodílov, ktorí sú tu nejaké ala krokodíly, niečo také krokodíly a vyšli von z jazera. Keby nevyšli, tak vlastne tí dogoni, ktorí prišli do tejto oblasti a našli tu pygmejov žiť, tak boli veľmi smední a umreli by nebyť tých krokodílov, ktorí vlastne našli túto vodu. A toto je naša dedinka, náš spánok a ráno stádeme a prejdeme sa po dedinke, to nám robia raňajky toto a Daniel je náhodou, je to predstavený, alebo je to richtár, my som nazval richtár tejto obce, je kresťan, zaujímavý kostolík, keď sa pozrite aj znútra. Ale je vlastne jedno, či ste vy kresťan, alebo uznávate nejaké iné náboženstvo. Tu keď som povedal, že ty si z Al-Kaidy, tak toto spôsobilo absolútny smiech. Väčšina tých dogonov sú animisti a uznávajú také nejaké svojské rituály a v čom je to unikátne, že si ich udržali a každú chvíľu, keď sa niečo deje, či je to práve v deň tej obriezky, alebo je svadba, alebo nejaké úmrtie, tak tancujú. A to je to vlastne, prečo sme sa sem vybrali. Opäť nás vítajú, preto lebo hovoria, že 3 roky tu nebol žiadny turista a mne sa zdá, že tie tance, ktoré sú samozrejme pre turistov, tak robia o to s väčším nadšením. To oblečenie je klasické a ja som videl takéto fotografie aj na starých, ešte kolorovaných knihách, dokonca aj tých vzadu, čo sú na choduloch, čiže nie je to vyslovene turistická vec, ale je to vec, ktorá už takto deje desiatky rokov, určite aj dlhšie. Tancujú a sú to také prastaré tance a je to určite lepšie na kamere. Ten film, ja verím, že sa nám podarí niekedy spraviť, ale tie obrázky tiež stoja za to. Sú to tance, ktoré majú svoju štruktúru a frčí sa naplno teda. Je tu, keďže je to vo vyšších horách, je tu aj pekné počasie a vy určite nafotíte svoje najlepšie fotografie. Potom biehame z tej hornej dediny a prechádzame krížom cez krajinu Hogonov až do Ende, kde je obed a končíme v Teli. V každej tej dedine nájdete nejaký tzv. Menštruačný dom, kde žena, ktorá má menštruáciu, alebo ženy, ktoré má menštruáciu, sa zídu a tam vlastne si varia a tam prečkajú to dané obdobie. Všade baobaby, toto zelené sú plody baobabov a my prechádzame bez akýchkoľvek turistov touto oblasťou. Má to aj nevýhody, že všetko je zavreté a my keby sme nemali so sebou z Mopty vlastnú kuchárku a vlastné potraviny, tak nemáme vlastne šancu sa tu nájsť, lebo ako som vám hovoril, to Afričania nemajú nejakú chladničku alebo niečo, že by mali pre turistov niečo navyše. To bol Viktor, ktorý si vyklúbil nohu, takže ide na krave. No a toto je typická sahelská architektúra. Som sa nevedel spomenúť, ale ten architekt Timbuktu, ktorý postavil tú mešítu z 15. storočia, ten z Granady, sa volá El Saheli. To som stále nezistil, či po ňom sa náhodou nevolá ten Sahel. Sme v škole, je 3. decembra a je jasné, že to bola teda francúzska kolónia.
deti sú vždy výborným teda fotografickým objektom. Sú tam takéto zámočky, kde normálne vojdete a ktoré fungujú asi ako reštaurácia. Dogoni sú tiež známi svojim krásnym umením, sochárským umením. Sú to jedni z najkrajších soch v Afrike. Teraz však sú nie žiadni turisti, čiže skoro nič sa nepredáva a vlastne sa to nedá ani odtiaľ odviezť. No niečo sme kúpili, toto je Zdenová soška. A vidno, že teda tie staré klasické umenie už vytlačujú, to sú staré dvere a nové škaredé plechové dvere, to je bohužiaľ, to je problém Afriky. V každej dedine je aj nejaké takéto miesto, kde ležia staršinovia a rozmýšľajú teda nad budúcnosťou vesmíru. Ženy sú zatiaľ na poli, makajú, starajú sa o deti, stavajú domy a proste robia všetko. Takto to v Afrike funguje. Pomaly sa zotmieva a tam hore, my sme zatiaľ dole chodili ten trekking, ale tam hore vidíte tie obydlia. Kedysi žili dogoni tam, dokonca kedysi znamená, že 700 rokov až do 20. storočia. Až v 20. storočí si boli istí už tou svojou silou, že ich žiadny iný kmeň nevyhubí a zbehli sem do doliny. Dovtedy sa vlastne pred výbojným kmeňom Fulani, ktorý sme si rozprávali a ktorí doviezli vlastne islám do tejto Severnej Afriky, skovávali hore. Teraz hore to slúži skôr ako hrobky. Takže pochovávajú sem hore svojich mŕtvych, no a my sa prechádzame medzi týmito starými hrobkami pygmejov. Toto je svetená voda, ktorou keď si potriete bolavé miesto, tak sa vám určite vyhojí. A pozorujeme západ slnka nad našou dedinkou, kde poslednú noc budeme spať a sa tešíme na ten spánok, ale moc sa teda nevyspíme. Zjeme barana a 2 baranov, ktoré nám dávajú takto pri nejakých sviečkách, pri čelovkách, ale potom celú noc nikikirika kohút, ale eržia, či ako sa to povie, osly. Dobre, to si neviete predstaviť, že čo to je za rev, je tak cirkulárka, keby vám vedľa ucha ručala celý večer. Ja som zvyknutý, keď počujem auta alebo električky, to mi nevadí, no ale tu som sa nevyspal vôbec. Bohužiaľ na ďalší deň musíme stať a z republiky Mali prechádzame do republiky Hornej Volty. Republika Horná Volta má hlavné mesto s najsexy názvom, vidíte? Ouagadougou sa to píše. Nikdy som to nevedel vysloviť, až kým mi nepovedali, že sa to číta Ouagadougou. Republika Horná Volta sa teraz nazýva Burkina Faso. V roku 1983 sa dostal k moci 33-ročný Che Guevara miestny, Thomas Sankara. To je náš hotel, teda v Burkine s bazénom, ktorý som mal problém, lebo dali nám iný hotel, tak som to musel vymeniť. Tak sme tu spravili veľký chaos. No a ideme tak k prezidentskému palácu, kde je zakázané fotiť a kde bolo celkové v Burkine bolo zakázané fotiť. Ale tento Thomas Sankara sa mi veľmi páči. Čiže ako 33-ročný sa dostal k moci a zmenil názov Horná Volta na Burkina Faso. Ja verím v to, že filozofia je základom dobrej rodiny, dobrej firmy, aj dobrej spoločnosti a toto je jeden z dôkazov, kedy človek zmení názov a Burkina Faso znamená krajina dobrých ľudí, krajina čestných ľudí. A doteraz vám povedia, že Senegalci sú vydri duchovia, Guinejci sú leniví, ale Burkiňania, alebo Burkinabe, ako ich volajú, sú čestní ľudia a pracovití čestní ľudia. Thomasa Sankaru prezentujú ako lavičiara, ale on nebol lavičiar, on bol taký lavičiar, ako sú všetci v Afrike lavičiari. Počas jeho vlády to bola jedna z mála afrických krajín, kedy HDP išlo hore. Bohužiaľ jeho vláda trvala len 5 rokov a potom ho zabili. Vraj ho zabili jeho nevlastný brat, Blaise Compaoré, ktorý je doteraz prezidentom Burkina Faso. Otec Thomasa Sankaru bol Fulani, bol to lekár, ktorý bojoval pre francúzsku armádu a vychoval obidvoch a vychoval aj nevlastného syna, toho Blaise Compaoré. A keď mu Blaise prišiel povedať, že Thomas je mŕtvý, tak on vedel, že ho zabil teraz tento Blaise, no on mu hovorí, že chvála Bohu, synu môj, aspoň ty si prežil. Tie africké príhody sú niekedy veľmi tvrdé. Toto je teda
semafor Burkina Faso a my prechádzame takou diaľnicou smrti a ideme krížom cez celú krajinu. Prišiel som za vodičom tohto kamiónu, hovorím, čo sa stalo, je to absolútna rovina. Tak hovorí, vieš čo, že jak som šoferoval, ostal mi ten volant v ruke. To je problém, a to je problém proste Afriky, že tam sa veci opravujú, až keď sa pokazia a toto sa už opraviť nedalo. A tu sme vlastne na pomedzi, kde sa môžeme rozhodnúť, či ideme na hranicu do Nigeru alebo na hranicu do Beninu. Do Nigeru niekedy na budúce, takže otáčame sa a ideme do Beninu. Zároveň tu vítam, máme tu medzi sebou Beninčana, takže ho vítam medzi nami. Benin je prvé, čo ma zaujalo, že všade v Benine som videl takéto flašky s benzínom. Je 6. decembra a to je Mikuláš a tak si dávame šampanské, sme si kúpili, sme zistili nakoniec, že to bolo nejaké jablkové a Zdeno tu robí Mikuláša pre domáce dedičky. No a všade naokolo sú tieto fľašky. Ten benzín sa tu importuje a pašuje z Nigérie a čím ste bližšie pri nigerijských hraniciach, tým je lacnejší. Oproti je pumpa. Snažil som nafodiť tak, že všetci vlastne boli tu a na pumpe nebol absolútne nikto, ale na pumpe musia zo zákona tankovať štátni zamestnanci, než by tam nikto netankoval za normálne ceny. Všetci kúpili tieto fľašky, keďže väčšina vozidiel sú motorky, tieto lejú do nádrže. Benin je známy aj svojou veľkou otrokárskou minulosťou. Práve tu na severe Beninu v Tangete sa rozhodujeme, že prestávame obedovať, nemáme čas. A tak chodíme vlastne na trhy a tam si vyberáme čo. No ešte rajčiny by sa dali, hej, zjesť, to by bolo fajn. Potom na trhu máte nejaké čili s rajčinami, no. Ťažko si vybrať, viete, že potom tam máte často takéto kopy niečoho, nejaké zrno, nejaký sorghum, alebo boh vie, čo to je. A toto Afričania jedia, zmiešajú to s vodou, vytvoria takú kašu z toho a tým sa živia, preto sú oni také štíhli a naozaj je to zdravá výživa. No len potom objavíme tento jam a áno, zákaz chodiť samozrejme. No, tak, a z toho jamu sa, keď sa vypraží, tak sa robí jedna úžasná vec, ktorú domáci volajú duňanieko. Duňanieko je ten vypražaný jam s čili papričkami, alebo vlastne s takou pastou. Na toto my obedujeme každý deň, ideme na trh a vypýtame si duňanieko. Dáme si to s čili pastou, k tomu nejaké banány, francúzske šampanské, máme krásny obed. Často tí predavači sú tu, kde sú jamy. Ideme po hlavnej ceste a teda tá teta nevedela, že sme tam belosi a keď sa otvorilo, tak bola strašne rada, lebo vedela, že teraz bude dobrý kšeft. Je tam všetko lacné a vy keď chodíte do Tajska alebo kdekoľvek, keď si dáte ten čerstvý ananás, tak nechápete, že ste niekedy mohli jesť ten náš, ktorý zelený dajú do lodí a kým to príde k nám, tak to nejak v tých lodiach akože dozreje, ale nie je to ono. Banány tu majú inú chuť a ten servis v Afrike je úžasný. Beninskou církvou je Celestiánska cirkev, tá vznikla práve v Benine. Podľa mňa prevzala nejaké veci z vúdu, lebo Benin je aj kolísko vúdu, ako sa neskôr dozvieme, ale zároveň sa chcela odtrhnúť od nadvlády Vatikánu a všetci chodia v bielom a my práve v tomto kostole krstíme náš katalóg. Toto bol taký nejaký jasnovidec tejto cirkvi, lebo majú aj takú osobu tam a ten hovoril, áno, ja som vás čakal, včera som mal sen a vedel som, že príde biely človek. No a otvoril náš katalóg práve na tých svadobných cestách, to ho zaujalo. Boli veľmi, veľmi milí a povedali, že sa za nás, bolo to kostol sa volá Jericho a toto bol hlavný predstaviteľ a že sa za nás bude modliť 2-krát do týždňa a ja som mu aj písal a sme teda v kontakte, povedali sme mu, že sa budeme snažiť nejak pomôcť a na budúce, keď prídeme, tak tam prineseme nejaké dary, vždy robíme nejakú malú charitu. Toto bol ten náš autobusík a sme v Národnom parku Pendžari. Je to asi najväčší park západnej Afriky, čo sa týka zvierat, aj keď tých levov tu žije strašne málo, je ich len posledných 400 kusov na obrovskej ploche celej západnej Afriky. Ale my sme mali šťastie a dvoch sme hneď vedľa nášho kempového stanu videli. Spali sme v stanoch, ale v takých luxusných stanoch a neviem, či viete, ale z prvých 10 najluxusnejších hotelov na svete sú asi 3 stanové.
Dobre, Kempinský v Istanbule bol na mieste 100, Kempinský v Bratislave sa neumiestnil. Toto je, keď ideme z Národného parku Pendžari, tak sú to zaujímavé vodopádiky, no ale my sme tu na severe Beninu práve kvôli týmto obydliam a kmeňu Tata Somba. Postavíte si takýto dvojposchodový palácik a keď syn chce postaviť ďalší, zoberie luk a vystrelí šíp a ten šíp, kde dopadne, postaviť ďalší. Tam zasadí baobab a takto sú tie obydlia medzi sebou rozdelené. Neviem, či vidíte na tej tvári tie skarifikácie drobné. Čiže to, čo on má na tvári, tak rovnaký dizajn nájdete aj na ich domoch. Je to veľmi, veľmi zaujímavé, tieto Tata Somba. A tu v Benine to není pod patronátom UNESCO, ale práve v susednom Togu je. A my sme sa teda rozhodli, že by sme do toho Toga zašli. Problém je, že nemáme víza. No, tak sme prišli na hranicu, sme to riskli, takto vyzerá hranica a tuto nebol nikto, takže víza sme nemohli mať, takto vyzerá, tak sme prešli a boli sme sa udať teda na prvej policajnej stanici. Udali sme sa, dali sme úplatok a išli sme ďalej. Vyzeralo všetko úplne v pohode, no tu za nami prišli nejakí dva chlapíci a otočili nás, že veľký prúser. Nevšili sme si stopku. A tu bolo, že stop políc a tí policajti boli pod tým stromom, pod tým veľkým mangovníkom a boli v tme, my si nevšili, sme prešli okolo. No a ten policajt začal. Ty si vieš predstaviť, že by si prišiel dovísť do Spojených štátov? Vieš si predstaviť, že by si došiel dovísť do Číny? To som vedel, že toto nemá zmysel. Jednať, nechal som to vyjednávať Mulaja, nech to vyjedná za nás, bolo jasné, že budeme zaplatiť nejaké úplatky. Božek zatiaľ kúpil celé dedine gin a opil celú dedinu. No, každopádne sme potom vyrazili. Mne sa Togo veľmi páčilo. Togo, neviem či viete, malo byť po prvej svetovej vojne československou kolóniou. Bola to nemecká kolónia, ale po prehre Nemecka v prvej svetovej vojne sa naozaj uvažovalo, že to dostane nové Československo, ale zišlo z toho. Tuto na togskej strane sú domčeky Tata Somba pod patronátom UNESCO a vlastne to bol aj to, prečo sme sa myšli, vymyslel to Marcel Staron, ktorý zbiera tieto UNESCO v Benine. To nie je UNESCO, takže tu to je. A bolo to také ozajstnejšie, tie cesty tu neboli, na beninskej strane bol asfalt, tu asfalt nebol, tam chodili oblečení ľudia, tu chodili vyzlečení, bohužiaľ sa obliekli, keď sme my prišli, ale bolo to také bolo vidno, že turisti sa nechodia, je to z toho Lome, z hlavného mesta Toga, je to veľmi ďaleko a málo kto má drzosť prísť do Toga bez víz ako my. No a zažili sme teda takýto tanec s nejakými antilopými rohmi, ktorý bol veľmi, veľmi fajn. V Afrike naozaj čokoľvek cinkne, hneď sa tancuje. Stačí si dať ten sorghum alebo zaplatiť pivo, rum a jete naplno. Tiež to bolo veľmi pekné, lebo to boli vrchy a my sme sa tu prechádzali vlastne v tejto oblasti a našli sme tu naozaj také drsne vyzerajúce kmene, ktoré boli veľmi fotogenické. To je tiež samozrejme sorghum a myslím, že tu máme aj ženy, ktoré nesú tieto, to bolo až 20 kg ťažké náklady tohto sorgumu a určite sa tešia, že večer z toho spravia pivo a celá dedina sa bude baviť a tancovať. Slnko zapadá, za nami je prach a my prechádzame naspäť do Beninu a krížom cez celý Benin. Bohužiaľ do ten Beninu som nemohol dať, lebo by som premietol do 9. do večera, ale my sme prešli krížom cez Benin, cez vlastne Abonej, ktoré je kráľovstvom, keď Dahonej bolo známe kráľovstvo, kde od roku 1600 až do roku 1900 bojovali nie muži, ale ženy. Boli to Amazonky Afriky, veľmi obávané, veľmi silné kráľovstvo, ktoré chodilo k okolitým kmeňom, bralo ich do otroctva a predávalo ich belochom, za to dostávali zbrania, boli ešte silnejší a tiež ten palác v Abomey je pod patronátom UNESCO. Takto funguje poľnohospodárstvo v celej Afrike, či musí najprv vypáliť to a je to veľmi zaujímavé. Ja nikdy nechápem, že sa to nechytí celý tam ten vysúšená tráva, ale väčšinou sa to nechytí naozaj. A prechádzame krížom cez celé Togo a cez celý Benin až tu na juh k moru, k Guinejskému zálivu. More, kde máte naozaj stovky kilometrov pláži bez akéhokoľvek turistov.
Problém je to, že vonku sa prechádzajú člny pirátov a keď do toho mora vojdete, už nevidíte, tie vlny sú veľmi, veľmi zradné. Toto, čo vám budem hovoriť, tak je to vlastne medzi Kotonu, ktorý je najväčším mestom Beninu, a Porto Novo, ktoré je hlavným mestom Beninu. Prechádzame až sem do Grand Popo, ten obrázok bol Grand Popo, a prejdeme cez jazero Togo, kde si Nemci založili svoje hlavné mesto, Togoville, a prejdeme do Lomé, ktorá sa nachádza presne na hranice s Ghanou. Vy keď máte takúto mapu, tak vlastne neviete, či tam tá cesta ide alebo nie. Ona môže ísť celú cestu, ale vám stačí, že 100 metrov není spravených a vy sa musíte vrátiť. A v Afrike to viete, nepomôže vám žiadne Google Maps, nič, musíte mať len osobnú skúsenosť. Veľmi zaujímavé sú títo rybári, ktorí chytajú v tomto nebezpečnom mori ryby a ráno, teda my si vždy pristaneme, čiže nie je naozaj kedy spať, pristaneme a chodíme pozorovať týchto rybárov. Spíme pre mňa v najkrajšom hoteli, bola to stará koloniálna stavba a vlastnili ju Francúz, kde by sa konečne dobre najedli, čiže vyzerá tak staro, ale nalievajú výborné víno, vy si môžete vybrať z výborného jedla, ja som si dal krevety a kuskus, a tu to vidíte, a k tomu biele víno, čiže sme sa po tom náročnom putovaní cez Burkina Faso a Mali civilizovali tu v Benine, na juhu Beninu. A potom sme prešli do jazero Togo a na takejto loďke sme sa dostali už k bránam Togoville. Toto je rybačka na jazere Togo. A keď prídete, tak už ste veľmi blízko, tam vzadu vidíte luteránsky kostol a už ste blízko, ale skočiť do vody? No nie, služby sú v Afrike absolútne dokonalé a tak nás zoberú vlastne na hopy. Dobre, a aj 100-kilových chlapov, lebo ako si všímate, tak toto všetko ja si na tejto expedícii ľudí vyberám a všetko sú to naozaj statní 100-kiloví chlapi, ktorí už boli, každý z nich bol viac než 20 krát v Afrike. S Viktorom, ktorý naľavo, s ním som akorát dnes bol v Brne, Milan vpredu. No a vchádzame vlastne do hlavného mesta nemeckého Toga. Nemci mali veľmi málo kolónií v Afrike, neviem či viete, ale vlastne mali Tanzániu, mali Kamerún, tam dole Namibiu, potom vymenili vlastne za Tanzániu, vymenili Caprivi strip v Namibii, no a ďalšou krajinou bolo vlastne toto Togo. V tom Togoville není záchytný bod, dobre, nemáte tam čo, ale nepočujem bubny. Samozrejme, keď to počujem, že to je zákaz ísť, ale my samozrejme, kde je zákaz ísť, tak tam ideme. Je to 8 dní po zomretí nebožtíka a vtedy sa stretávajú a opäť je party a spomínajú si na neho. Bolo veľmi, veľmi zaujímavé. A vchádzame do Lomé, do hlavného mesta Toga, ktoré zo pár budov, aby ste si vedeli predstaviť, sú to najkrajšie budovy. Pripadá mi to tak ako v Oriente na Kube. Dobre, ako keď ste boli na východe Kuby, čiže ten socialistický nádych, ktoré Togo evidentne má, je vo všetkých týchto krajinách a tí černosti boli transportovaní práve z Toga a z Beninu ďalej. Portugalci tu nemali svoje prístavy, mali to v Benine v mestečku Vida a potom v Ghane a Togo nemá prirodzený prístav, takže tu nikdy odtiaľ to priamo nevyvážali, ale tí ľudí vyvážali. V Lome bývame opäť v najlepšom hoteli, tam je pláž, kde keď by ste sa večer vybrali, tak na 99% vás okradnú. Toto je hotelový bazén a my sme si dali konečne nejakú inú stravu, okrem Dudu na Neko, za to indočínska reštaurácia, kde už boli vianočné stromčeky a vyrazili sme na Grand Marché na trh v Lome, kde bolo strašne veľa ľudí a kde zapadalo slnko a kde bola nádherná atmosféra. A spomínal som vám, že Benín to je voodoo. Keď si nájdete na Google voodoo, tak vás väčšinou to hodí na Haiti, ale Haitiania sú pôvodom z Beninu a to voodoo, keď sa nazvali voodoo, sa dostalo na Haiti a do Brazílie a tak ďalej práve z tejto oblasti. Keď máte nejaký problém, tak sa zastavíte za šamanom, za džudžu, no a ten vám povie, aha, máš tento problém, tak vieš čo, choď na trh, na fetišistický trh, či keď idete do supermarketu alebo do lekárne a tam si kúpite liek, on vám povie, kúp si hlavu šimpanza.
vy viete, že aha, tak idete tam a najlepší ten trh, jeden z najlepších je práve v tomto lome, naozaj geniálny, ako vidíte, nie každý trh je takýto super. No a keď máte takéto, tak s tým sa dá potom robiť ďalšie veci. Ja som bol, to bolo v novembri, keď bolo Master v Londýne. A vtedy, keď som si pozrel noviny, tak vlastne tam bolo napísané, že v Temži našli telo chlapca, ten chlapec bol malý černok, asi 10-ročný a nemal ani ruky, ani nohy, ani hlavu. Ale zistili, že v žalúdku mal nejaké chlpy a mal tam zlaté predmety a zistili podľa toho, že to bolo niekde kmeň Yoruba, niekde z Nigérie. Keď máte aj doteraz, keď ste z africkej komunity a máte klasický problém, tak ho riešite klasickou metódou ako u nás, právnikmi a tak ďalej. Ale keď je ten problém naozaj vážny, tak predsa len prejdete k tomu, čo funguje, a to je voodoo. Toto sú ľudia popri ceste, ktorí takto idú a im niekto zomrel, tým sa pýtali, čo sa stalo, im niekto zomrel, buchajú si na seba, to duní a vydáva to krásne zvuky. My si voodoo predstavujeme niečo ako tie bábky, do ktorých picháme a robíte zle tomu druhému, ale to je hollywoodské voodoo. Tie bábky naozaj existujú a niektoré ženy ich takto nosia za pasom, neviem, tu pani naľavo vidíte, že ich má zastrčené za pasom, aj tie dve vedľa seba. To je vtedy, keď máte dvojičky a jedno vám zomre. A to je dosť časté v Afrike, viete, že vám zomierajú deti a vtedy vy tú druhú dvojičku nesete a keď si dáte jedlo, tak aj túto krmíte. Ale nerobíte im zle. Dobre, to proste nikto nerobí nikomu zle. Voodoo je skôr o prvopočiatkoch nášho náboženstva, o tom, ako my hovoríme o primitívnom náboženstve, pranáboženstve, v to, keď my ako starí Slovania sme verili to, že Boh je v lipe, vo vetre, v horách, Boh je všade okolo nás, tak o tom je voodoo. O tom, že keď chcete niečo dosiahnuť, musíte priniesť obetu. No a ja som chcel vedieť stále viac. Joan, ktorý mi pripravoval tento výlet a ktorého spolu s Willim ho poznám na spúste ciest, ktorými som prešiel Afrikou, sa narodil v Benine a je to etmológ, ktorý sa zaoberá kmeňmi a Joan mi hovorí, ty Ľubo, ty naozaj chceš vidieť to voodoo? Nevadí ti krv? Ja hovorím, že vieš čo, ja som doktor, ja som nejak krv milujem, ja som OK. Tak povedal OK, tak ja mám jednu dedinu. A tak sme išli po tej ceste plnej výmolov a potom odbočili raz, druhýkrát, tretíkrát a ocitli sme sa v africkej dedinke. Mesta, neviem, či ste videli, ale sú veľmi škaredé, plné špiny a ešte vám ukážem Kotonu, ktoré je strašne špinavé, otrasné mesto. Ale africké dedinky sú to najkrajšie, čo si viete predstaviť, absolútne čisté, ako keby vysávali tú pôdu, všade plné páliem, deti kričia jovo, jovo, to vítame vás. No a keď prídeme tam, ja sa teraz pýtam týchto dvoch pánov, že prosím vás, a teda aký je program, čo to budeme robiť? To sa chytia za hlavu a nastane 10 minút absolútne mlčanie. Čakáme. To je Afrika. Nič nevieme, čo sa bude diať, vyzerá, že sa nebude diať nič. Až potom nás zavedú za šamanom Juju, ktorý má takto ten exteriér vyzdobený. A vnútri sú už sviečky a opäť sa teda čaká. Potom nás Juju zobere, my mu darujeme tie orechy kola, darujeme mu mincu a Juju hovorí, každý z vás má nejaký problém. Teraz, dnes večer sa tohto problému zbavíte. Vyzliekame sa, gynekolog Rišo vyzlieka celý do naha, to zastavujú, lebo však sa má vyzliecť len tak, ako do pol pása. Dávajú nám okolo nás bielu plachtu, obrázky okolo sú ako toho colníka Russo. A my máme tam sobu, to je sympatické. A my čakáme, čo sa bude diať. Juju zoberie tie orechy kola, niečo ich pokvapká a pýta sa svojich predkov, či nás môže prijať. Vyzerá to tam ako v indických chrámoch, čiže nie je dôležité, ako ten chrám vyzerá, dôležité to miesto, kde sa to všetko deje. Potom je hudba, potom sa nič nedieje, chalani hovoria, počuj, ty si objednal voodoo alebo si objednal saunu, proste je tam strašne horko. Nevieme, čo sa bude diať. Nakoniec tá ceremónia trvá 6 hodín.
ideme bosí, je absolútna tma, polnoc a my ideme na križovatku ciest v tejto tme, tam nožom vysekávame jamu a zabíjame sliepky, máme z nich krv, potom zabíjame barana a ja ako viem o tých ľudských obeťach, tak sa hrozím toho, čo bude ďalej, či mi nechajú rezať si vlastné žily, ale našťastie nič, je to také soft voodoo, čo praktizujeme. Tancujeme okolo, viete si predstaviť, keď tancuje beloch, je to absolútne neohrabané. Keď tancujú oni, je to neuveriteľné. Všetci vedia všetky slová, tancujú, 6 hodín sa tancuje dokola. Veľa z tých ľudí sa dostáva do tranzu, musia ich kriesiť. Nám sa bohužiaľ do tranzu nepodarí dostať, ale je to naozaj neuveriteľný zážitok. Proste zažiť takýto nejaký prapôvodný voodoo rituál. Trvá to tak dlho, že už niekde v polke si hovorím do keľu aj s týmto problémom, lebo stále na ňo myslím a ten problém sa stáva veľmi malým. Dobre, a už v polke si hovorím do keľu, keď som tu, som si mal vybrať iný problém. No ale naozaj to funguje, keď vyskúšate si to niekedy, keď budete si, povedzte svoj problém najväčší a 6 hodín tancujte, pochopíte, že to vlastne nič není. Bola to pre mňa, bol to ohromný zážitok, ktorého sa veľa, my ako kresťania sa to bojíme, dobre, že zrádzame vlastného Boha, ale ja si myslím, že ten istý Boh a celkové hinduisti, Číňania máme vždy vlastne toho istého Boha a Juju si je toho evidentne vedomý a je to naozaj taký kňaz, ako sa patrí. Z Lome potom vyrážame ďalej do Kotonu a máme tam to jazero Nakoe. Z Lome, keď si dáte do Google, do Kotonu, tak vás to zavedie takto horom, ale to nie je pravda, my vyrážame a ideme úplne popri more. Kotonu je najväčším mestom Beninu, známe takouto červeno-bielou katedrálou a povedzme starým mostom. Ten starý most, niekedy sa teším, že čo to môže byť, keď sa to volá starý most, ale vyzerá ešte horšie ako ten bratislavský starý most, čiže vlastne není čo fotiť, dobre? Toto je ten starý most. Ale potom prechádzame k trhu Dantokpa. A toto je ten trh Dantokpa, to je to mesto, čiže sa môžete rozlúčiť s tou čistotou, ale ten trh Dantokpa je najväčším trhom v celej západnej Afrike a možno v celej Afrike a je to unikátna záležitosť. Naozaj, bol som na stovkách trhoch, ale keď budete mať niekedy šancu, tak zastavte sa marše Dantokpa. Keď chceme fotiť nejaké veci, napríklad toto, odháňajú nás. Neviem, či to vidíte, je to na jedlo a áno, sú to potkany. Ale keď ochutnáme a povieme, že nám to chutí, tak sa usmejú, vidíte, a už fotiť môžeme. Potom nasadáme na lodičky a vyrážame na jazero Nakoe. Je tu niečo také ako Benátky západnej Afriky a my chodíme na týchto člnkoch a dostávame sa do nášho hotelika. Ľudia, keď vidia, že u nás sa niečo bude diať, že to bude nejaké predstavenie, tak sa zgrupujú a naozaj máme taký nejaký jorubský festival. A je to naozaj taká veľmi, veľmi pohodová vecička. Potom sa dáme do člnu a hovoria nám, že krížom cez jazero to bude trvať asi 35 minút, trvá to 3 hodiny a 35 minút a my prechádzame celkom takým romantickým jazerom a smerujeme krížom do hlavného mesta Porto Novo. Tento chlapík sa vždy potopí, zobere piesok z dna tohto jazeru, dá ho do lode, ktorý je potopený, a zober ten piesok, naloží do svojej lodičky a ten piesok potom predá Porto Novo. Tam vzadu vidíte tie kopy piesku a tie sa potom vyvážajú ďalej. Toto pred vami je evidentne portugalský kostol. Áno, postavilo Portugalci, ale už to nie je kostol, ale keď vojdete dnu, tak tu nájdete vlastne vyvesené je to mešita. Porto Novo bolo pre mňa veľmi silne teda moslimské mesto. Na tej našej trase sme prešli Guineu, Mali, Burkina Faso, Togo, Benin a teraz nastáva vchod do poslednej krajine,
kde budem končiť o chvíľu, a je to vlastne tam, kde sa rieka Niger vlieva naspäť do Guinejského zálivu, a je to vlastne Nigéria. Teraz v novembri budem prechádzať to dokončujúcu cestu z Ghany, cez pobrežie Slonoviny, cez Libériu, Sierra Leone, krížom vlastne cez Gvineu Bissau, Gambiu, Senegal a skončíme v Mauretánii. Čiže bude to takáto trasa krížom. Môžete sa ma potom niekto opýtať, ale hovorím, že neodporúčam takto cestovať so mnou. Nigéria není taká veľká ako Mali, nemá ani 1 000 000 km², ale je to najľudnatejšia krajina celej Afriky. Máš 180 miliónov obyvateľov. Obrovská krajina a doteraz moja najhoršia hranica, ktorú som prešiel, bola, keď som išiel z Kongo Brazzaville do Kongo Kinshasa, ale táto hranica to prekonala. Neviem, či vidíte tam tie popruhy, čo sú tu, alebo toto, čo tu visí, tak to je každých 10-15 metrov sme zastali. Keď zastanete raz a platíte nejaký úplatok za to, že mám oštemplujú pasy, OK. Potom druhý úplatok, že vám vrátia pasy. Potom tretí, že či máte očkovanie proti žltej zimici, všetci ho máme, OK. Máte očkovanie proti encefalitide, čo to nepotrebujeme, nevadí, musíte mať. Nemusíme, musíte, úplatok. Dobre, proste úplatok za všetko a strávili sme tu asi nejakých 10 hodín na tejto colnici so strašnými úplatkami. Vymieňame sefa za nigerijskú menu naira a pokračujeme ďalej. Konečne sme v Nigérii a frčíme. No nie dlho. Policajti nám dávajú pod koleso takéto niečo, nazvali sme to ješko, čiže naozaj sa nemôžete pohnúť, lebo keď chalani vzadu kričia poďme ďalej, no ale keď videli, čo máme pod kolesami, tak pochopíte, že nemôžete ďalej ísť. Tak policajt príde, máte hasací prístroj? Máme. Nevadí, aj tak úplatok. Dobre, ďalší kontrola pasov, hovorím, že už nám to kontrolovali dnes 30 krát, nevadí, 31. krát. Je to akože fakt na nohy. Nigéria má veľmi zlé meno medzi cestovateľmi, Lagos je považovaný za jedno z najnebezpečnejších miest na svete, ale toto oranžové je teda miesto, kde je trošku nebezpečné ísť, dobre vidíte, že to je len na pár miestach, kde nie sme. To zelené, kde sa my pohybujeme, čiže v krajine Yoruba, to je toto, je absolútne bezpečné a nebezpečná Nigéria je práve túto v oblasti Maiduguri a tam, kde Sokoto Kano, tam, kde vlastne vyčíňa skupina Boko Haram, tak tam je to nebezpečné, tam, kde je kmeň Hausa, ale tu na juhu by to malo byť bezpečné, aj keď meno má Nigéria naozaj veľmi zlé. Prešli sme teda z francúzskych kolónií do britskej kolónii a Nigéria má tú správnu šťavu, ktorú zažijete len podľa mňa v Kongu a v Nigérii, čiže tam, kde žije strašne veľa ľudí. Takého chlapíka na rozcestí stáť na stĺpe, ste videli niekedy? To môžete naozaj vidieť len tu. Veľa ľudí, keď to vidí, tak sa bojí. No, Nigéria je známa možno tým, keď vám chodia maily, že zdedil som 5 miliónov dolárov, neviem čo s tým, neviem s tým pomôcť. Neviem, či na také maily chodia, mne chodia. A často to chodí z takéto búdy. Tiež je to, že prídete vlastne do banky a hovoria vám, že táto budova má hodnotu 10 miliónov dolárov, ale ja ti to predám len za 100 000 dolárov. A preto je to napísané, že pozor, táto budova není na predaj. Dobre, tak je Karlštejn, ktorý si predali, tak je to zákon tzv. 419, pozor, není na predaj. Lebo v Nigérii bežne predajú vám takúto banku. Idete na ministerstvo, máte napísané minister, tam vojdete, jeden chlapík v obleku, ktorý sa predstaví ako minister, dá vám vizitku ako minister, sa predstaví, dohodne s vami kšeft. Dáte, zložíte tých 100 000 dolárov, na už v živote nevidíte. Minister bol falošný, všetko bolo falošné. To je teda zákon 419. Lagos je známy svojimi pouličnými gangami, no ale my z Lagosu nechceme vidieť len Lagos, ale chceme zažiť krajinu Yorubovcov. A preto ideme do jedného z takých starých miest, a to je Abekuta. Yorubovcov je 40 miliónov. 38 miliónov žije v Nigérii, 2 milióny v Benine. Sa hovorí, že najväčším národom bez územia sú Kurdi, ale Yorubov je ešte viac. Majú vlastný jazyk, polovica z nich teda rozpráva, polovica z nich sú moslims, polovica kresťania, majú vlastnú architektúru, to je taká odvetraná trošku. A na zemi je, že no road, takže sa musíte vrátiť.
celkové tá angličtina, keď to bola anglická kolónia, tak moc im teda nerozumiem, dokonca nerozumiem, keď sa spýtam, že what's your name, tak nerozumiem odpovedi, lebo tá ich angličtina je broken English a on odpoveď proste nerozumiete mu nič. Keď ideme okolo, vlastne, lebo nevieme, čo tu máme vidieť. Dobre, je nedeľa, ale vidím tu tento plagát. A oba, čiže král a Bekutý má 70 rokov. Tak to musíme oslaviť. Ideme na kráľovský dvor obovy. Ja som už zo pár kráľov bol, čiže viem čo ako a toto je teda u jorubského kráľa. Dohodneme to a vchádzame teda na miesto. Oslavuje to 10 iných jorubských kráľov, ktorí prišli tohoto abikotského kráľa navštíviť. Niektorí majú horšie autá, niektorí majú dokonca takéto Mercedesy. A Jorubovia sú kmeň, ktorý je známy tým, že nosí takéto šaty, ja ich mám tiež, používam takú pyžamo a na tvári majú takéto 3 zárezy, ako tento šofér práve toho kráľa. Tak ako vždy, ako prastaré sochy mali vždy 3 zárezy, tak viete, že aha, som z kmeňa Joruba. No a tu už čakajú kráľov, keď taký kráľ vyjde, tak domorodci si pri ním ľahnú na zem. Dobre, a túto teda vychádza kráľ, domorodci ležia na zemi, vychádzajú ďalší králi a zvítajú sa s nami ako s zahraničnou delegáciou, neciepitajú mobil a proste zažiť takéhoto kráľa, ktorý je naozaj vychovaný ako kráľ a tvári sa ako kráľ, je zaujímavé. Islám v kraďasoch, teda v minisukni a deti, ktoré majú vždy inteligentný pohľad a naozaj bláznivá Nigéria. Toto sú už jedný z posledných záberov, lebo mi nechám povedať, že mám končiť a viem, že vy ste tiež radi, už končím, že toho dosť. Tak Nigéria proste odfotí takto záber, viete si predstaviť, že čo to tam je za atmosféru, vy nikdy neviete, keď ju tam zblkne, keď vám otočia autobus a vyrabujú vás. Sú to známe prípady, kedy z hotela vlastne zavolali vám, že váš autobus prišiel 5 minút skôr a všetci, boli tu Číňania, čínska skupina, sedli do autobusu, išli, odviezli ich na kraj mesta, tam ich komplet vyrabovali, ten autobus ich prišiel tak, ako v Afrike zvykom, o pol hodinu neskôr. Vchádzame do kostola a v tom kostole je nedeľa, to sa vždy ja musím zastaviť a v tom kostole to žije naplno. Či je to voodoo alebo katolicizmus, tak sa tancuje, spieva a všetci tú svoju vieru prežívajú s absolútnym oduševnením. Vidíte tu kázeň farára, ako kričí do mikrofónu, aj keby nemal mikrofón, tak ho počuť úplne na všetko a ľudia tancujú a v ich očiach vidíte, že sú v takom nejakom polotranze. Prechádzame dole teda do najväčšieho mesta Nigérie, do 17 miliónového Lagosu. Okolo práve sú to ľudia z kmeňa Hausa, to sú tí nebezpeční ľudia, ktorí sú milí, najmilší, aký si viete predstaviť a tu vidíme, že Lagos je naozaj bohaté mesto a nejaké peniaze z tej ropy, ktorú vláda ťaží, sa predsa len nestratili. Väčšina tých peňazí, neviem, či je to teraz 500 miliard dolárov, ja presne píšem na fóre, sa každý rok stráca. Proste jedna strašná suma sa stratí v tej Nigérii. Milujem túto krajinou. Enogolai. Takže toto je nigerijská angličtina a takto vyzerá centrum Lagosu, kde sa snúbi moderná s tradičnou a hlavne s veľkým neporiadkom. Chodíme po hlavnej triede, tí to na mňa kričali, prečo fotím, keď som sa otočil, prišiel som k ním, odkiaľ ste Hausa, začal sa smiať. Tí ľudia hlavne nevedia, ale keď sa nedáte, keď k ním prídete a vidíte, že sa nebojíte, tak to väčšinou skončí v takomto úsmeve. Hlavná ulica, Broad Street a chlapík na korčuliach s absolútnym chaosom. Čiže to je najkrajšie, čo som dokázal ja v Lagose pre vás nafotiť. To sú asi posledné 4 fotografie, no a to bol kmeň Yoruba a toto v tejto Burlington čapičke je kmeň Igbo. Je to ďalší kmeň, ktorých je okolo 27 miliónov, rozprávajú 22 druhmi jazykov a žijú práve v nigerijskej delte a tu majú svadbu. Evidentne je to bohatá rodina, táto nevesta má cez 100 kg, tam naľavo je ženích, ale tancuje o to viac a všetko sú teda kmeň Igbo, ktorí sú známi tým, že majú výborné nápady a všade po celej Afrike si dokážete kúpiť veci, ktoré Igbovia spravili len akože. Raz som mal takýto
zdvihák na auto, a keď som zdvíhal auto, tak mi praskol a všetci Ježišmária, tak to je z Biafry, to sú ich bohovia. No, samozrejme Nigéria je známa svojím fotbalom, no my už sa chystáme domov, že máme deti a Vianoce sa blížia. Vianoce sú pred dverami a oslovujú ich aj v tejto teplej Afrike. Vchádzame na letisko, čo je ohromný problém, lebo v Lagose sú ešte väčšie zácpy, ako sú v samotnej Moskve, a vy môžete ísť kilometr aj hodinu. Dlho nám to strašne trvá, ale prichádzame na letisko, ktoré napriek tomu, že Lagos má 17 miliónov obyvateľov a tá krajina má 180 miliónov obyvateľov, tak to letisko vyzerá, ako keby tam vybuchla bomba, ako keby ho vykradli, nie je tam absolútne nič. A naozaj, že žiadne obchody, není si čo kúpiť. No a my teda odchádzame po tejto dlhej ceste, krásnej ceste po západnej Afrike naspäť domov. Ďakujem vám veľmi pekne za pozornosť. Ďakujem veľmi pekne, pochopím, že potrebujete ísť, lebo do premechania možno trošička dlhšie.